Enderman. Čo tu robia Endermani? Idem sa pozrieť niekde sem, lebo som išiel na výpravu a neviem vôbec, čo sa tu deje. Lebo tu na tejto strane som ešte nebol. Tak uvidíme, jak to tu vôbec vyzerá. Ale asi zatiaľ to sa moc nedostanem. Vystaram sa tak, lebo mám to bloky. Ne, už je noc. Kamer, nechcem byť v jaskyni. A cez noc. Ja sa vystavam hore. Čo? Jaj? Yes. Rýchle. Kde som to? Hej, pomoc. Nie, môj teč. Či jak sa to volá? Pomoc. Ešte k tomu creepery. Pomoc. Tak už som sa konečne vyspal. Prečo je tu tak veľa dedinčanov? Tu musí byť niekde dedina. A idem sa počkať a ideme. Prečo je tu tak veľa endermanov? Čo sa tu deje? Haló, môžem sa ťa opýtať? No môžeš. Haló, ty, hej, čo sa tu stalo? No ja? No, sú tu endermeni a zajali nás. A robia nám zlé. Choď do nášho bunkru. Ďakujem. A tak, ľudia, počuli ste ho, je vojna a vraj je ich bunkru, takže Kámo, že vraj endermeni vás ovládli, je to pravda? Áno, bohužiaľ. Nebojte sa, ja som s vami. Choďte dole. Takže tu máte zbranie, zoberiem napríklad pár TNT-čiek a kresadlo. A povedal mi ten, že mám ísť úplne dole. Tak otvorím. Tu majú nejaké počítače, kámo. Ti dáva ukáž, čo majú ďalej. Takže majú postele a nejaké jedlo a pec a tak. Takže, lebo že vraj im tí endermeni robia zle. Tak, viete čo, ja sa idem im pomstiť a idem ich teda takže idem. Čaute. Mám brnenie na sebe, takže zavrieme. Mali sú. Dobre. Opatrne, lebo oni ich zajali, že vraj oni endermeni a hej, kde sú endermeni? Sú na obednej prestávke. Tak. Oni majú obednú prestávku. To je asi ich sídlisko. Kámo. Čo ti dáva? Ja mám málo hliny. Ona vyrúste. Takto sa prestávam. Dobre, ja som si mal choraj schody. Ne. Dobre. Ups. Haha. Som zabudol. Takže to...
A ako myslíte, že by sme im vám mohli pomôcť? Zabiť ich šéfa. Tak ideme za Endermany, ak ich nájdeme. Že vraj týmto dedinčanom robia zle. Tak, no, môže to byť pravda, lebo však majú tam postavený bunker a no, takže oni majú objednú prestávku, takže ich nenájdem. Ne. A tam je jeden. No, tu je jeden. Dobrý deň, vaša veliče. Dobrý deň. On sa kamo teleportoval. Idem za hentým. No poď, baby. Kamo. Yes, on sa mi ako spal na dole, dobre. Yes. Kde si? Umri. Pam, poď. Yes, sir! Takže máme ho dole. A ono mi to píše, že bol ich šéf, kamo. On bol ich šéf. Kamo, čo ti? Takže ja som zabil ich šéfa. Idem im to povedať. Hneď im to idem povedať tým dedinčanom. Haló, dedinčania, napríklad, ktorý je váš šéf? On je vnútri? Aha. Počkaj, pukneme dovnútra, lebo myslím si, že je vnútri. Aha, toto je šéf. Hej, pane. Máme pre vás... Pardon. Máme pre vás dobrú správu. Jakú? Podarilo sa mi zabiť ich kráľa, takže už asi už vám nebudú robiť zle. Čo, to vážne? To vám veľmi ďakujem. Takže ja idem už domov, takže dovidenia. Tak, dúfam, že sa vám videjko páčilo, dajte like, odber a uvidíme sa u ďalších takýchto videí.